Dobré ráno, priatelia. Dnes sa vám posledný krát hlásime z Estetik, ako vidíte, čiže z kliniky estetickej medicíny. Opäť vám ponúkneme taký ten pohľad do zákulisia pôsobenia lekárov v oblasti krásy. Presne tak, takíto lekári sú veľmi dôležití, pokiaľ nie ste spokojní s nejakými tými drobnosťami, ktoré vám na vašom tele nejakým spôsobom vadia. My vám navyše dnes ukážeme aj jednu revolučnú novinku. K tomu sa dostaneme, ale Sandra Novotná, dobré ráno, ahoj. Ahoj, dobré ráno. Bude opäť dnes takým našim sprievodcom. Začneme epiláciou. Dobré ráno, áno, takže my už od rána pracujeme, robíme epiláciu, lebo to je teraz zase vhodné obdobie, keďže dámy chcú vyzerať dobre do leta, nielen dámy, ale aj páni, a také nadmerné ochlpenie na niektorých lokalitách zbytočne priťahuje pozornosť a nie je potrebné, pretože existuje laser, ktorý dokáže odstrániť ochlpenie navždy, takže práve teraz túto naša klientka podstupuje takéto ošetrenie v podpazuši. Výhoda je tá, že samozrejme dajú sa tie chlopky oholiť, ale vždy po nich zostávajú také čierne bodky, takže keď sa zdvihne ruka, nie je to úplne estetické. Po laserovej epilácii je to podpazušie úplne hladunké. Ono to znie úplne ideálne, že človek príde, dá si kúlové okuliare, láhne a o 10 minút odchádza odchopený, ale asi to tak nefunguje, že raz a stačí. Áno, je to zákrok, ktorý treba opakovať 3 až 4 krát práve kvôli rastovej fáze chlopku, pretože laser zachytáva len chlopky v rastovej fáze. To znamená, to sú tie, ktoré sa práve delia v tej svojej cibulke. A tých vlasov je, alebo chlopkov je vždy len 30% v koži, takže my vždy po tých zhruba od 4 až 12 týždňov je ten interval podľa rôznych lokalít na tele, tak objednávame klienta znova a takto pani doktorka znova zopakuje v tomto prípade o 8 týždňov zákrok v podpazušiach, kedy vlastne chvíľočku to podpazušie bude úplne bez chlopkov a v druhej fáze narastú chlopky, ale už len tie, ktoré zostanú. Takže to je taká prirodzená selekcia. Mimochodom, podpazušie je relatívne malý priestor a asi taký unisex, čiže aj muži, aj ženy, pokiaľ teda chcú, si to môžu nechať odstraňovať. Aký veľký priestor sa ale dá odstrániť? Dajú sa robiť aj veľké lokality, to znamená celé nohy, alebo u mužov sa často robí celý chrbát. To je pomerne veľká lokalita, ale veľmi žiadaná, lebo naozaj niektorým mužom to vadí, to ochlpenie na chrbte, takže toto sú také dve najväčšie lokality, ktoré robíme. A je tu nejaké vekové obmedzenie, ja neviem, že iba od 18-ky, alebo iba od 25-ky, alebo vôbec, to je jedno. A všetky zákroky vykonávame od 18 rokov. Samozrejme, niektoré slečny na hranici tohto veku majú veľký problém s ochlpením, takže so súhlasom rodičom dá sa urobiť aj u mladších dievčat, lebo fakt niekedy nad tou hornou perou po puberte to môže byť problém. Jasné, ja už som avizoval na začiatku jednu revolučnú novinku, tej sa budeme venovať v ďalšom vstupe. Čo to je? Máme úplne nový laser, ktorý je aj pre nás zatiaľ veľkým očakávaním a veľmi sa na ňo tešíme, na prácu s ním, a je to laser na liečbu pliesne na nechtoch. OK, toto je veľmi nepríjemná záležitosť, ale ako sme spomínali, revolučná novinka vám pomôže aj s týmto problémom. To všetko zhruba o 30 minút, opäť tu u nás v Teleráne. Dobré ráno, ideme späť do Záhorskej Bystrice.